Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Dnes sa strýko Imrich dozvedel, že posielanie mailov, čiže elektronickej pošty, je jednoduché a hlavne zadarmo. Fú, aj do západného Nemecka? Kamkoľvek. Imrichova nová rodina si píše so synom, ktorý študuje v Anglicku. E-mail mu príde okamžite a keď chce odpovedať, nemusí ísť na poštu. Môžem napísať aj Sofii Lorenovej? Aj! Na www.zoznam.sk si založíte schránku elektronickej pošty, z ktorej môžete správy posielať aj prijímať. Cez internet jednoducho pošlete aj fotografie a videá. Na budúce sa strýko Imrich dozvie, čo je nové vo svete. S internetom od T-Comu.